Jar opäť ovládla našu krásnu prírodu. Vzduchom sa šíri vôňa rozkvitnutých kvetov a krajina sa znovu zaodela do nádherných pestrých farieb. V prírode je už rušno a všade tam, kam sa človek obzrie, sa niečo deje. Vtáky si pochutnávajú na posledných zvyškoch potravy zo zimného prikrmovania. I z tejto potravy nabrali dôležitú energiu, ktorú teraz potrebujú pri výchove svojich mláďat. Toto ročné obdobie je plné tajomstiev a zázrakov a ja som nesmierne vďačný, že môžem byť toho súčasťou. Veď láska k prírode, ako je ku všetkému živému, ide ruka v ruke s túžbou zažívať v prírode nové dobrodružstvá. Na jedno také dobrodružstvo vás práve pozývam. Chcel by som vám ukázať zblízka jedného tvora, ktorého síce na jar počul azda každý, no vidieť ho zblízka už tak jednoduché nie je. Je to kukučka, opradená rôznymi poverami i pranostikami, ale hlavne veľmi zaujímavá svojim tajomným spôsobom života. I napriek jej početnosti je spôsob života kukučky stále zahalený rúškom tajomstva. Pokúsim sa vám teda ukázať jej prirodzené správanie v jej prirodzenom prostredí bez toho, aby som ju vyrušoval. Mám jednu veľkú výhodu. Kukučky nevychovávajú svoje mláďatá a tak nemusím mať starosť, že by som ich rušil pri hniezdení. Nachádzam sa na mojom obľúbenom mieste. Je tu zaujímavý biotop s pestrou avifaunou, čo je zároveň výborné miesto práve pre kukučky. V tejto trstine som sa rozhodol kamerovať kukučky. Myslím, že je to výborné miesto, nakoľko tu hniezdi viac druhov vtákov. No a to sú predsa pre kukučku potenciálni rodičia ich mláďat. Odsedák som teda zaboril do bahna, no a zajtra podvečer sa sem vrátim i s fotoaparátom. S nadšením a odhodlaním už stojím v trstine a čakám, čo sa bude diať. Príroda sa ukazuje v celej svojej rozmanitosti a kráse a ja rýchlo zabúdam aj na to, že mám nohy zaborené po členky v bahne. Púšťam zvuk kukučky a neverím vlastným očiam. Takmer okamžite kukučka reagovala na vábenie a sadla si do neďalekých tráv. Na základe tohto pozorovania je jasné, že miesto je výborné. Neostáva mi už nič iné, len ju dostať tam, kam chcem ja. Znovu teda púšťam zvuk kukučky. Mojím cieľom je, aby sadla presne na toto miesto. Kukučka neustále lieta okolo môjho odsedáku. Pozorne sleduje, odkiaľ vychádza zvuk a samozrejme hľadá jej majiteľa. Aj vábiť treba s rozumom. Dôležité je meniť intenzitu hlasitosti, ako aj vedieť, kedy treba zvuk vypnúť. Podarilo sa. Zvedavá kukučka prichádza a ja okamžite robím prvú fotografiu. Úžasné je, že kukučka o mne vôbec nevie a tak sa správa úplne prirodzene. Aby som udržal jej pozornosť, potichu púšťam zvuk na pár sekúnd. Thank you.
nakoľko som už zvuk viac nepustil a kukučka nenašla potenciálneho soka, trochu sa rozhnevala a odletela. Po chvíli púšťam zvuk a znovu prilieta. Je naozaj nádherná. Mäkké svetlo zapadajúceho slnka len zvýrazňuje jej krásu. Na pamiatku z tohto stretnutia si samozrejme robím ďalšiu fotografiu. Na lokalite ostávam až do večera, kým sa nezotmie. Kukučkám už dávam pokoj, no sledujem, čo sa bude diať okolo mňa. I po západe slnka mi robia spoločnosť rôzne druhy vtákov. Ich spev je pre mňa priam symfonický orchester. Tento nádherný večer si príroda pre mňa pripravila ešte jeden nádherný okamih. Stretávam srnca, ktorého ste mali možnosť vidieť v mojom vlogu zo Srnčej ruje. Z tohto stretnutia mám naozaj veľkú radosť. No a keď si hovorím, že dnes som už videl naozaj všetko, príroda prichádza so svojím vlastným scenárom a ja strácam dých. Kukučka prišla znovu na môj ocedák, no teraz už bez vábenia. Krajší záver večera si už naozaj neviem predstaviť. Je to zážitok. Len ja, ona a milióny komárov. Z lokality odchádzam domov až za tmy a nesiem si so sebou niečo naozaj cenné. No nie je to plná karta fotografií. Sú to najmä spomienky, ktoré mi nik nevezme a na ktoré budem ešte dlho spomínať. Znovu sa vraciam na svoje miesto. No a vpred ma ženú spomienky zo včerajšieho večera. Po ceste k odsedáku si užívam prítomnosť obyvateľov tohto nádherného miesta. No a samozrejme sem tam niečo odfotím. Pri pozorovaní okolia ma ale niečo napadlo. A svoj plán som okamžite zrealizoval. Vymenil som odsedák za nižší. Nie kvôli vzhľadu, ale kvôli tomu, že si myslím, že kukučka sa bude cítiť bezpečnejšie ukrytá v trstine. Dúfam, že môj nový plán vyjde. A ja budem mať možnosť pozorovať kukučku oveľa dlhšie ako včera. Znovu teda stojím v trstine a čakám, čo sa bude okolo mňa diať. Thank you.
Môj nový plán vyšiel nad moje očakávania. Kukučke sa nový ocedak zapáčil tak, že naň chodila i bez vábenia. Pozorovala hniezdiace vtáctvo. A kto vie, možno už hľadala rodičov pre svojich potomkov. Jej pieseň je krásnou bodkou tohto videa.